18. ročník prestížneho výškarského mítingu Európa ST High Jump ponúkol pútavé športové divadlo už v súťaži žien. Vicemajsterka sveta z Osaky 2007 Talianka Antonietta Di Martinová ukončila úspešnú sériu prvých pokusov na výške 202 cm a na tretí pokus skočila aj 204. Absolútny talianský rekord a samozrejme tohtoročné svetové maximum. Druhá skončila ruská Svetlana Školinová, ktorá druhýkrát v živote zdolala dvojmetrovú hranicu.